aby sme si povedali, ako to na tej party priamo vyzerá, lebo vtedy tá party ešte bude prebiehať. No Super. a potom na budúci týždeň sa uvidíme niekoľkokrát, aby sme si povedali. Tešíme sa. No, budeme sa tešiť, ďakujeme, šťastnú cestu. No a inak taký Hollywood môžete mať pokojne aj vy, alebo cítiť sa ako hollywoodská hviezda, pretože toto je v Hollywoode veľmi populárne a všetky hollywoodské hviezdy, ženy, muži sa dávajú na tancovanie okolo tyče. Aj preto ho tu máme dnes ráno. No, neviem, či úplne všetci, ale teda niektorí určite a som rada, že niektoré z dám, ktoré sa venujú pole dance, prišli sem k nám. Ich hovorkyňou bude na chvíľočku Magda. Takže Magdi, prosím ťa, čo to je za ten pole dance? Aj sme si rozprávali, že trošku to pomáha samozrejme aj tej postave. V prvom rade je to o zábave, ale pre koho to je vhodné a pre koho možno nie? Dobré ráno. Pole dance je vlastne, takto by som začala. Pole dance je hlavne veľká zábava. Je to veľká sranda a je to vlastne aj spojenie nejakého cvičenia, posilovania, spevnenia, vnútorných svalov, formovanie postavy. A dá sa to cvičiť na všelijakých úrovniach, jak vidíte. Toto je asi začiatočník úroveň. Toto, áno, to sú začiatočníci. Ne, to už akože robia kočky alebo ľudia, ktoré sa tomu venujú dlhšie. A čo je super na pole dance je, že nie je to vekovo obmedzené. Pokiaľ nemáte nejaké závažné zdravotné problémy s chrbticou, tak to môže robiť hocikdo v hociakom veku. Takže v prípade Ivy aj ženy po 30-ke. Jasné. Niečo malo po 30-ke sa môžu tomuto venovať? Čo muži napríklad? Chcela to teraz povedať. Si obliecť nejaké tangače a vyskočiť. Tak Naozaj. robia to aj muži, ale tak dajú si tepláky. Ale to sa potom šmíka, sme hovorili, že vy naozaj... Oni to robia ináč, im sa to nešmíka proste, oni asi nepotrebujú tak sa držať tou kožou. Nie, tak to bude asi tým, že predsa Veľa vecí majú skôr na rukách. pomáhajú to, že sa to nešmíka. Chlopy na bazlaniach, myslíš? Som myslel skôr na nohách. No nie, ja som len chcela povedať kvôli tomu, vieš, že ak teraz si nejaká diváčka alebo divák povie, že no tak ale také povyzliekané, som pohoršený proste v teleráne, toto rozkročené nohy a podobne. No ale tie dievčatá naozaj musia byť takto skoro odeté, aby tou nahou kožou sa im lepšie zapieralo do tej tyče, aby to udržalo na tej tyče, aby sa to nešmykalo. Presne tak, dokonca my používame špeciálne vosky a magnézia, aby sa nám nešmykali ruky alebo nešmykalo pod kolenami, úchopy. Proste, aby sme fakt s tou tyčou tak splynuli, nazvala, zrástli. Koľko modrým začiatočník má na tele, kým sa trošku skamaráti s tou tyčou? Veľa, strašne veľa modrým. Ale zase závisí, akože fakt je, že on človek na začiatok je taký nemotorný a strašne by chcel všetko vedieť a do všetkoho sa tak hádže. A kým nedojde presne na tú techniku, tak si veľakrát môže poodierať, pobuchávať stehná. Dievčatá sú inak nádherne pevné. Toto asi nebude na chudnutie, skôr možno na vypracovanie si postavy. Iva, tebe to čo dalo? Aj to chudnutie. Aj to chudnutie, koľko si zhodila? Pochvál sa. Také 4 kg. No tak to je celkom dosť. Tebe? Ja som nezhodila. Nezhodila. Ale tak Barborka nepotrebuje zmadzovať. Ale mne sa práve, že pekne pevná. Ja som pribrala. Pribrala, ale svalovú hmotu. Super, skvelé. Dievčatá, ešte nám pokračujte. Dobre, kým skončíme, lebo dobre sa na to pozerám. Dobre, ďakujeme pekne. Ďakujeme. No a vidíš, tu máme celkom iné záujmy.